Je Maroš Žilinka zločinec? Maroš Žilinka schvaľuje trestné činy svojich podriadených, zametá ich pod koberec. Preto je v mojich očiach zločinec. Maroš Žilinka, okamžite zmizni zo svojho úradu. Nemáš tam čo robiť. Zločinec nemôže byť štvrtý najvyšší ústavný činiteľ tohto štátu. Prepáčte, ľudkovia, ibaže by súdny znalec Marian Nosal debilne zabúdal. A o čo ide? Maroš Žilinka odmietol stíhať prokurátora Stopolčian Vladimíra Holého, ktorý spolu s policajtom Robertom Švelkom sfalšovali a vyrobili do vyšetrovacieho spisu zápisnicu o výsluchu osoby. Tento výsluch sa nikdy neuskutočnil, čo svedecky potvrdil samotný, údajne vypočutý súdny znalec Piešťan Marian Nosal. Prikladám výpoveď Mariana Nosála pred Piešťanským súdom, kde jednoznačne potvrdil, že o ničom nevedel. Tento dôkaz obviňuje celú slovenskú prokuratúru, že je to zločinecká organizácia, kde všetci sa navzájom kryjú. Generálny prokurátor Maroš Žilinka, vyzývam ťa takto verejne, okamžite zmizni zo svojho úradu, nemáš tam čo robiť. Prepáčte, ľudkovia, ibaže by súdny znalec Marian Nosal debilne zabúdal. Toto je jednoznačný dôkaz, že orgány OČTK falšujú v tejto republike vyšetrovacie a trestné spisy a generálny prokurátor to zametá pod koberec. Ľudkovia, tento jednoznačný dôkaz musí obletieť celé Slovensko. Prosím, zdieľajte ho na sociálnych sieťach. Tento dôkaz sa musí dostať na Európsku prokuratúru Laure Kevešiovej do ruky, aby vedela, čo je zač slovenský generálny prokurátor Maroš Žilinka. Vyzývam ťa ešte raz, Maroš Žilinka, okamžite zmizni zo svojho úradu. Nemáš tam čo robiť. Prepáčte, ľudkovia, ibaže by súdny znalec Marian Nosal debilne zabúdal. Marian Nosal napísal svoje svedectvo prostredníctvom svojho advokáta Branislava Štrbáňa. Tento advokát bol povinný upozorniť svojho klienta, aby si to dobre rozmyslel, čo chce napísať na Piešťanský súd. A napísali to takto, čo jednoznačne potvrdzuje, že nikdy vypočutý nebol. Všetko si mohol overiť vo svojich pracovných výkazoch. Musel mať na uvedený deň vybavené pracovné voľno, prekážka v práci, výsluh na polícii v Topolčanoch, v trvaní aspoň 4 hodiny. Predvolanie na výsluh musel takisto odovzdať svojmu zamestnávateľovi. Alebo že by tento človek falšoval aj svoje pracovné výkazy. Takisto vrátená doručenka musí byť archivovaná v trestnom spise. A rovnako sa to dá overiť aj na pošte, kde musí byť archivovaný podpis Mariana Nosála na príslušnom výkaze, že prevzal zásielku. Súdny znalec Marian Nosál a aj jeho advokát Branislav Štrbáň sú plne zodpovední za to, čo napísali na súd do Piešťan. Nemôžu sa teraz vyhovárať, zabudli sme. Súčasne prikladám aj zápisnicu o výsluhu osoby, ktorá bola podľa mňa jednoznačne sfalšovaná a vyrobená dodatočne. Žiadam Roberta Fica, vládu, parlament a prezidenta Petra Pellegriniho, aby dôrazne trvali na odstúpení zločinca zo svojho úradu. Prepáčte, ľudkovia, ibaže by súdny znalec Marian Nosál debilne zabúdal.
Prikladám tiež uznesenie konajúceho policajta Roberta Švelku a konajúceho prokurátora Vladimíra Holého. Priatelia, toto nie je moje svedectvo, svedectvo Niktoša z Krušoviec. Toto je svedectvo váženého súdneho znalca z Piešťan, Mariana Nosála a jeho advokáta Branislava Štrbáňa, že orgány OČTK v tejto republike falšujú trestné spisy. To je skutočne škandál. Kto vykydá ten Augiášov chliev?